Túto reláciu vám prinášajú generálny partner www.motoroveoleje.sk, dodávateľ olejov, mazív a filtrov MAN Hummel, partneri Stabo, autorizovaný predajca a servis vozidiel DAF a Tatra, Autorác, autorizovaný predajca a servis vozidiel Peugeot v Leviciach, Topfest, hudobný festival, ORB Track, satelitný monitoring vozidiel. Po úvodnom kole na Slovakia Ringu pokračoval seriál FIA Zóna Strednej Európy, ale aj slovenský šampionát v rallycrosse na trati Wachau-Ring nedaleko rakúskeho mestečka Melk. Na štart sa okrem množstva iných postavilo aj 6 slovenských jazdcov a presne ich výkony nás v Melku zaujímali. Poďme preto pekne postupne a pozrime sa najskôr na to, ako sa darilo dvojici, ktorá Slovensko reprezentovala v divízii STC do 2 litrov. Vlado Marko v minulosti pretekal na motokárach, ale aj za volantmi pretekárskych aut, či už na okruhu, alebo v rámci pretekov automobilov do vrchu. Potom nastalo obdobie, keď do tajov motoristického športu zasvedcoval svojich dvoch synov, aby sa on opäť vrátil za volant pretekárskeho vozidla. A tak si presne po 2 rokoch v spolupráci so spomínanými synmi v úlohe mechanikov a vozidlom Volkswagen Polo užil svoj comeback na Slovakia Ringu. Tu sa jeho boj skončil tesne pred bránami semifinále. My sme rodiny. Rodina, firma, rodina, spoločnosť, celý život sme spoločne, takže ja som vďačný aj synom, aj celej rodine za podporu, včetne z mojich sponzorov a kamarátov. V Melku sa Vladovi darilo a po trojici rozjazd prišiel na rad aj postup do finále. To ukončil štvrtým miestom absolútneho poradia. Ja som veľmi spokojný, som šťastný, že vydržala technika tak, jak som bol na začiatku. Základ je technika a prostredie ľudia, ktorí pomáhajú. Takže ja som nadmieru spokojný aj s tým štvrtým miestom. V hre však bol aj Stanley Koritár, ktorý už tradične vylepšoval Volkswagen Polo tak, aby fungovalo čo možno najlepšie. S autom spokojne, no tak musíme prerábať, momentálne všetko sa naraz nedá, no budeme vidieť, teraz sme niečo prerobili, budeme vidieť po obede, ako to bude fungovať. No. Aby to mechanici nemali ani v Melku celkom jednoduché, Stanleymu sa takto podarilo v jednej rozjazde trafiť pneumatikový retardér. Našťastie, motoricky auto fungovalo a ako sa zdalo, odniesli si náraz iba plechy, pričom Stano dokonca túto inkriminovanú rozjazdu vyhral. Postup do finále tak bol jasný a práve v ňom priviezol Stanley svoj Volkswagen Polo na druhom mieste absolútneho poradia. S týmto som určite nerátal, dneska to sa priznám, ale tak trošku na štarte som rátal, reko jeden, predčasný štart, druhý, reko a dobre to mi hrá do karet, no a tak vydal štart, dobrý štart, no tak super, no. Chalani spravili veľa roboty, takže dík. V divízii STC nad 2 litre malo Slovensko hneď trojicu jazdcov. Práve tu sa na štart postavil aj Jozef Magdolen, ktorý na minuloročný Melk nemá dobré spomienky. Odchádzal totiž domov s poriadne otlčeným Seatom. Veru, áno, no dúfam, že tento rok to bude lepšie. Sú tu síce tí istí, ale uvidíme, no. Tak ide prvá rozjazda, tak budeme vidieť. Veru, tento rok síce Seat neutrpel žiadnu kozmetickú vadu, žiaľ Cico, ako Joža Magdolena volajú kamaráti, to musel rovnako predčasne zabaliť. Pokazilo sa tam čerpadlo vodné, uvarili sme na total motor. Teraz som išiel prvú rozjazdu, 150 teplota, nemá to cenu. Po premiére so Škodou Fabia sa v divízii STC nad 2 litre v rámci úvodného podujatia s rovnakým vozidlom aj v Melku predstavil Pavol Parka Zachar. Auto zatiaľ funguje bez problémov, karuje sa to na jednotku. Tréning sme odjazdili, tak sme odjazdili, troška som si to natrénoval a pre rozjazde už začneme tlačiť na pilu. Na Slovakia Ringu sa Palo sťažoval na niecelkom perfektne fungujúce brzdy. Podarilo sa tento problém odstrániť? Keď sme tam dali od častorala platničky do semifinále, tak už začali brzdy fungovať bez problémov. Aj teraz fungujú bez problémov. Ak sme testovali auto, tak budeme vidieť. A Pavol Zachar videl všetko dobre a prepracoval sa po dobrých rozjazdách až do finále. Tu sa však všetko skončilo v poslednom kole zo štvrtého miesta.
Naňali sme sa s Mírom, tá šotelina je už tak strašne rozbitá, že nevydržal klb vonkajší a už som musel odstúpiť. Na rallycrossové trate sa po absencii na Slovakia ringu vrátil aj tronásobný víťaz seriálu FIA Zóna Strednej Európy a slovenský majster v Super Touring Cars nad 2 litre, Miro Pospíchal. Ten sa opäť po predhlásenom prestupe do kráľovskej divízie Super Cars v Melku predstavil opäť vo svojej divízii STC nad 2 litre, pričom mu samozrejme spoločnosť na trati robil osvedčený Volkswagen Polo TDI. Nás v prípade Mira Pospíchala v prvom rade zaujímalo, ako to vyzerá s novou Škodou Fabia MK2. Na Fabii v podstate ešte vybehli nejaké veci, ktoré mne sa osobne neľúbili, tak sme sa dohodli v Čechách s jedným pánom, ktorý nám to poprerába. A už som povedal tak, že nebudem vôbec tlačiť, že rýchlo do ďalších závodov. Skrátka auto som odnesol, rozhodol som sa, takže asi polku sezóny pôjdeme s Polom a dúfam, že teda tá Fabia by vyšla v druhej polovici, že už bude hotová a nachystaná superiť. Ako vieme, Miro sa na Slovakia ringu pretekov nezúčastnil. Aký je teda ten jeho rozbeh do sezóny? Ja, die Ausflüge auf die Wiese. Für all jene Fahrer, die so eine Querkampf. Máme tréningy za sebou. Musím povedať, že no, bolo to také zaujímavé po dlhšom čase usadnúť do auta. Zistil som aj podľa času, že mi asi chýba tempo, takže ten rozbeh asi mi chvíľku potrvá. Ale tak uvidím, zvykám si, teraz chalani poprezú aj nové gumy, ideme do prvej rozjazdy. Sa mi začína táto trieda ľúbiť, lebo keď si to pozriem, na prvom závode 17 jazdcov, dneska 16 jazdcov, super, ako možno to je taká náplast, to množstvo tých štartujúcich, aspoň pre mňa, lebo tak vyblázním sa medzi nimi, sú 16, super, ja som spokojný. V rozjazdách, ako sa zdalo, už Miro našiel stratené tempo a to aj napriek drobným technickým úpravám, ktoré jeho tým stihol urobiť vždy perfektne a presne na čas. Výsledkom umiestnení z jednotlivých rozjazd bol štart z prvej pozície do finálovej jazdy. Spočiatku to vyzeralo tak, že Mirovi sa možno podarí vybojovať aj prvé či druhé miesto, nakoniec sa však musel uspokojiť s treťou priečkou absolútneho poradia. To sme však ešte netušili, že vo finále Miro bojoval nielen so supermi, ale navyše aj s technickou poruchou, ktorá ho postupne posúvala dozadu. Trikola dokonca mi prestalo fungovať riadenie, neviem prečo, takže ako tie zakruty vyberať bola ozaj zábava. Samozrejme sa to prejaví aj na čase, že človek sa, alebo jazdec sa teda trápi. Ale je zaujímavé, že tu pod autom začal vyťakať motorový olej, tak absolútne nemám predstavu, čo sa mohlo stať. Ďalším slovenským jazdcom štartového pola na pretekoch v Melku bol Marián Gajdoš. Ten sa predstavil rovnako ako na Slovakia ringu v divízii Supercars s vozidlom Ford Focus. Nechce to zakriknúť, ale všetko funguje zatiaľ super. A viac menej teraz sa už učím skôr tak hrať s tým autom, nejako ísť tak 50% špikom a 50% čistú stopu. Už sa nejako, aby to už nejak aj malo ten čas, rýchlosť a tak ďalej, takže sa snažím aspoň tak nejak držať sa ostatnými a uvidíme, čo to dá. V rámci pretekov v Melku práve v divízii Supercars figurovalo v štartovej listine veľmi málo jazdcov. Bolo sem prihlásených viacej jazdcov, ale bohužiaľ odstúpili kvôli nejakým poruchám a tak ďalej. Ale tak zase je to trochu výhoda pre mňa, môžem sa viac akéby pohybovať za tými jazdcami, viac si pozerať to. Aj keď je to trochu horšie v tom, že teraz sme tam viacerí na tej trati, že je tam taký ten väčší konflikt, ale mám teraz taký voľnejší priestor pre seba si to skúšať. No a nakoniec to vydalo na pohár za tretie miesto v divízii Supercars, ktorý si Marián odviezol z Melku domov. Je tu menšia účasť, ale mi to vôbec nevadilo. Mal som tu vlastne nejakých, vlastne bol tam jedno auto, s ktorým som sa dokázal už vo finále porovnávať a už som dokázal niečo tam aj potlačiť, takže bol som celkom spokojný, tento víkend mi veľa dal.
Seriál slovenských majstrovstiev v rallycrosse pokračuje začiatkom mesiaca jún na trati v rakúskom Fuglau. A práve tu sa opäť so slovenskými rallycrossármi stretneme aj my s našou kamerou. A zdá sa ich na tomto rakúskom okruhu predstaviť trochu viac ako v Melku. Zatiaľ dovidenia. Túto reláciu vám priniesli generálny partner www.motorove-oleje.sk, dodávateľ olejov, maziv a filtrov MAN Hummel, partneri Stabo, autorizovaný predajca a servis vozidiel DAF a Tatra, Autorác, autorizovaný predajca a servis vozidiel Peugeot v Leviciach, Topfest, hudobný festival, ORB Trek, satelitný monitoring vozidiel.